Špičkový pilot. Najlepší v Civil Air Patrol, najmladší pilot v histórii TWA. Dostane ponuku, aká sa neodmieta. Hľadáme niekoho ako vy. Ste CIA? Postupne rozohrá riskantnú hru. Je to legálne? Ak robíte pre správnych, áno. Na všetky strany. DEA, CIA, Bielý dom. Je to legálne? Lebo peňazí nikdy nie je dosť. Bude to pre nás výhodné, vieš? A Tom Cruise nevie prestať. Rozširujeme operácie, Barry! Neuveriteľný príbeh podľa skutočných udalostí. Zastrel Gringa! Zastrel Gringa! Nie, nie! Barry Seal, nebeský gauner. V stredu o 20.35 na Jojke.